Krásny, takmer letný deň, priatelia. Máme tu prvé výsledky mandátu a boja o zmenu v spôsobe zastupovania, ktoré sme my, ľudia, občania, čiže štát, na jeseň minulého roka dali, urobili, ale s podmienkou, že bude naša vôľa rešpektovaná a to všetko, čo bolo obsahom a súčasťou volebnej kampane sľubov, by malo sa stať realitou. No ale hlavná téma a ťahák volie životné prostredie, obmedzovanie vlastníckych práv, sebestačnosť potravinová. Už je to na vedľajšej kolaji. Hlasovanie bez mandátu, skôr by som to nazvala proti mandátu štátu, čiže občana, sa vyrieši jednou tlačovkou, blábolmi typu veľké peniaze dostaneme z Európskej únie. Takže ja len pripomeniem heslo dňa a týchto 30 rokov, čo vám slúbi eurokomisár a Európska únia a byrokracia sa nikdy nesplní. Ale čím sa vám povyhráža, je tu na druhý deň. A ak vám aj niečo slúbi, tak to plnenie bude podmienené toľkými podmienkami, že to už snáď ani nestojí za to. A čo sa týka tých veľkých peňazí, dobre vieme, že to nie sú dary iba ak danajské. Takže prosím vás, pán Taraba, svojvoľne hlasovať a potom to chcieť riešiť jednou tlačovkou. No, vyzerá to, že ste to dali na ministerku Rakúska, pretože tá tiež konala v rozpore s poverením vlády, konala v rozpore s mandátom, ktorý mala. Rozhodla sa svojvoľne a že to prešlo o jeden hlas, no tak asi bolo to veľmi dôležité. A potvrdenie potvrdeného, teraz nám možno povolia aj odstrel medveďa, že? Pretože nevadí, že tu medvede idú zjesť, doničiť, dokaličiť ľudí. Nevadí. To musí rozhodnúť nejaký eurokomisár o tom, či ešte sa máme nechať obhrízať, alebo už sa môžeme začať reálne brániť. Takže priatelia, verte, neverte. Je toto fikcia? Naozaj dostaneme veľké peniaze z Európskej únie a budú odstránené všetky environmentálne záťaže a bude to dar? Je to fikcia? Alebo je to realita? Naozaj ich dostaneme? Vychádzajme z toho, že Maďari ani Poliaci nehlasovali za. Náš minister životného prostredia hlasoval za. Mal na to mandát od nás, od vlády? Alebo nemal? Ako to je tým mandátom? Je to fikcia? Alebo sa to naozaj deje? Že ministri nás zastupujú bez mandátu na základe toho, ako sa práve rozhodli. Hovoríme tomu, dali to na ministerku životného prostredia Rakúska.